deň. Vítam vás na našom dnešnom webinári, ktorého názvom je Návratnosť investície pri obnove rodinného domu so zapojením sa do plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Naším dnešným hosťom je pán Omar Temorík, hlavný energetik v programe Obnov svoj dom v Slovenskej agentúre životného prostredia. Tento webinár vám prináša Slovenské centrum pre komunikáciu a rozvoj v rámci projektu Žiť zodpovedne so zmenou klímy, ktorý je podporený z norských grantov a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A projekt realizujeme v spolupráci s partnermi Artur, občianskym združením pre trvalo udržateľnú architektúru a norskou školou Fosen Folk High School. Moje meno je Klára Totová a som manažérkou tohto projektu. Celkovo projekt sa venuje téme udržateľného bývania a našim cieľom je spopularizovať ho medzi odborníkmi aj medzi širokou verejnosťou a s týmto zámerom vám pravidelne už takmer druhý rok prinášame rozhovory o ekobývaní formou práve takýchto webinárov, ako je aj tento náš dnešný. O ďalších aktivitách projektu a ďalších pripravených podujatiach sa dozviete na webe a na Facebooku partnerov projektu. Ešte prvne, že odovzdám slovo, jedna technická poznámka. Po prezentácii bude možnosť aj na diskusiu a svoje otázky a pripomienky môžete písať do chatu Facebooku alebo Zoomu, podľa toho, odkiaľ nás sledujete. A vlastne budeme potom v druhej polovici tohto hodinového webinára na ne odpovedať, alebo teda náš host na ne bude odpovedať. A tiež by som vás chcela poprosiť, máme pre vás pripravený krátky dotazník. V čete za chvíľočku nájdete link na neho a by sme vás chceli poprosiť, keby ste nám tých pár otázok vyplnili. Veľmi by nám to pomohlo práve pri realizácii tohto projektu a teda aby sme lepšie zrealizovali, aby sme lepšie dosiahli naše ciele, lepšie zapojenie verejnosti a odborníkov. Takže teraz by som odovzdala slovo nášmu dnešnému hosťovi, pán Temorík. Takže aká je návratnosť investície pri obnove rodinného domu, ak sa zapojíme do plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky? Nech sa páči. Prajem pekný večer, takže pozdravujem vás, aj takisto našich účastníkov, takže som veľmi rád, že takáto možnosť vznikla, aby sme mohli o plánu obnovy rozprávať a hlavne o výhodách, prečo vôbec sa zapojiť do toho plánu a aké benefity mohol mať žiadateľ. Takže o tom budeme rozprávať, preto ja mám pripravené takú prezentáciu, ktorú by som chcel zdieľať s vami a potom po tej prezentácii by sme mohli pekne aj odpovedať. Určite bude nejaké otázky. Veľa ľudí, možno, že keď sa zapojili do plánu obnovy, ešte nemajú nejaké odpoveď od nás, takže možno, že sa o tom budú pýtať. Takže som na tu dneska pre vás, aby som mohol odpovedať na otázky. Takže vidíte moju obrazovku, neviem? Áno, vidíme, ďakujeme. Dobre, v poriadku. Takže v prvom rade ešte raz sa chcem predstaviť, som hlavný energetik v plánu obnove, takže pôsobím v Bratislave na centrále na Rožňavskej 24, tak poďme rozprávať o tom, aký tu bude návratnosť po zapojení do plánu obnovy. A ešte predtým vôbec, ako začíname, poďme predstaviť, že máme starší rodinný dom a podľa mňa máme len 3 možnosti, čo s tým domom robiť. Ak niekto bude vedieť aj o 4. možnosti, tak nech mi to napíše do chatu, aby som potom opravil aj tú prezentáciu. Aby sme na hrubo rozprávali nejaké dáta, by som chcel s vami zdieľať. Máme zhruba na Slovensku 1 016 000 rodinných domov. Z tých 1 016 000 rodinných domov, 700 000 rodinných domov postavilo sa pred roku 1980. To znamená, že tieto domy majú viac ako 40 rokov. A ešte údaje hovorí o tom, že zhruba 350 000 rodinných domov, to znamená 50% z toho, prešlo obnovu a zvyšok 50% sú úplne v pôvodnom stave, bez obnovy.
tak keď my chceme do roku 2026 30 000 rodinných domov obnovovať, tak bavíme len o 10% z toho množstva. Skoro aj menej ako 10%. Tak preto je to dobrá možnosť, aby sa to vlastne využívalo, aby ste vy mohli, alebo vaše známi mohli byť vlastne jeden z tých, čo by sa úspešne zrealizoval obnovu svojho rodinného domu pomocou plánu obnovy. A poďme na to. Mám starší rodinný dom, mám 3 možnosti. Prvá možnosť, naďalej bývam v tom starom dome, zaplatím vysoké ceny za energie, o teplnej pohode môžem len snívať. Čo je tá teplná pohoda, ja vám to za chvíľu vysvetlím. Okna pomaly fúka sa z neho, strecha zatieka a fasáda pomaly rozpadá. Takže tu sú také problémy, ale ja chcem v tom dome bývať, lebo inú možnosť nemám. Ja stále hovorím, že ešte možnosti sú. Druhá možnosť, že ten dom zbúram a idem postaviť nový. Ale vieme všetci, že to nie je také jednoduché postaviť nový rodinný dom, lebo dneska nová stavba vyžaduje veľmi veľa investície, hlavne, že keď musíme mať A0 dom, tak to sa nedá. A tretia možnosť je rozhodnúť sa pre cestu obnovu a tým, že využijem prostriedky, ktoré z programu obnovy existuje a ešte možno, ak by som náhodou nemal nejaké svoje prostriedky, tak existuje ešte súkromné banky alebo komerčné banky, ktoré poskytujú veľmi výhodnú, by som povedal, spotrebný úver na základe našej zmluvy. To znamená, keby ste nemali našu zmluvu, je to oveľa horšie podmienky na ten spotrebný úver, ale keď pôjdete s našou zmluvou, tak je to lepšie. Dokonca mám informácie, že zhruba úroková sadzba je na úrovni nejakých 5,99. A poďme na to. A keď to obnovujem, tak čo sa stane? Budem mať ten dom lepšie vzhľad, takisto budem mať teplnú pohodu a hlavne budem mať veľmi nízku spotrebu energie. To znamená, že budem mať faktúry, ktoré mi príde na konci roka, budem mať oveľa nižšie tú sumu. No a čo ešte, aké výhody sú? Takže ako prvá výhoda je to, že je znížené energetické spotreby na vykurované, ekonomické benefity, to znamená nižšie náklady za energie, predĺžiť životnosť budovy. Tak ako človek má svoj vek, tak aj budova má svoj vek. Nemôže byť do nekonečna v takom stave, ako je. To znamená, že ak niečo s tým neurobíme, tak pomaly to rozpadne. Modernizácia slad budovy, takisto je dôležité. Zlepšená teplné pohody v interiéri. A toto hovorí za všetko, aby som mal tú teplnú pohodu. A čo je to tá teplná pohoda? Vysvetlím vám na ďalšom slajde. Zvýšená vnútorná povrchová teplota stien, aj to vám poviem, aký to má vplyv na tú vnútornú pohodu. A zabránenie vzniku plesne, to väčšina poznáme, keď máme starší rodinný dom, aké sú tam problémy a navýšim hodnotu budovu. Prečo? Lebo už to bude modernejší dom, už bude mať zabezpečené teplnú ochranu budov a takisto bude mať lepšie vzhľad. Takže preto sa oplatí s tým, že ešte keď máme vlastne tú možnosť zhruba 75%, predtým sme mali 60 až 95%, v tretej výzve sme mali 75% z náklady, čo by sme chceli vám preplatiť. Možno, že v tej štvorke nebude 75, ale okolo znova 60. Tak, čo je tá teplná pohoda? Čo o tom sme rozprávali? Je to stav, kde človek ani teplo, nie ani teplo, ani zima. To znamená, že môžete v pohode sedieť v hociakom rohom dome, bez toho, aby bola vám zima alebo teplo. To je tá teplná pohoda. To znamená, že bez toho, aby som bol blízko nejakému zdroju energie, bez toho, aby som mal v kuse spustené
ventilátor alebo klímu, môže mať tú teplnú pohodu. A čo to, ako to ovplyvne? Poďme na to pozerať. Pozrite sa na ten obraz, to je tá teplná pohoda a čo ovplyvne tú teplnú pohodu. Predstavte si, že máme nejakú izbu, že povrchová teplota stien je zhruba 12 stupňov. To znamená stena, strop, podlaha, všetko, keď premer zoberieme, že budeme mať nejaký 12, ale my stále vykurujeme miestnosť na 20 stupňov. Prečo nemám tú teplnú pohodu? Lebo pocitová teplota je 16, vonku je 0 a ja stále musím kúriť na 20, ale nemám. Dôvod, lebo vtedy existuje teplná pohoda, keď tá teplota povrchových stien plus teplota vzduchu rovná sa alebo viac ako 38 stupňov. Prečo 38? Lebo teplota telo človeka je 36, takže musí byť v rovnováhe. Akonále mám studenú stenu alebo studený strop, tak ako magnet ťahá tú moju teplotu telesnú. A ja sa cítim zimu. To znamená, aby som ja mohol mať tú 38, buď tu navýšim, to znamená, to stále ja mám 12, takúto stejnú mám, ale ak ja chcem mať tých 38, tu musím zvýšiť teplotu vzduchu na 26, aby 26 plus 12, aby mi dal 38. V tej istej izbe zateplím fasádu, zateplím strechu a vymením okna. Pozrite sa, čo sa môže stať. Teplota povrchu rastie z 12 stupňov na 18 stupňov. A teraz mi kľudne stačí 20 stupňov, aby som mohol kúriť. Prečo? Lebo 20 plus 18 dáva mi 38. A pocitová teplota vždy je polovica tej sumy. Prečo? Teraz mám 19 a cítim sa v pohode. Ale tu som, aby som cítil vôbec nejakú pohodu, musel som o 6 stupňov navýšiť. Chcem vám len jednu informáciu tak podať, že každý jeden stupeň, ktorý znižíte na termostat vo vašom dome, znamená, že ste ušetrili 6% energie. To znamená, že vy ste doma v zime, odchádzate do práce a teraz otočíte termostat a dáte o 1 stupeň, povedzme, že je to na 4 a dáte na 3 a teraz predtým, ako ste boli v dome, bolo 20, odchádzate a s tým, že ste to znížili, tak už je tam 19. Ušetrili ste 6%. A keď klesne na 18, ste ušetrili 12%. A predstavte si, že ja som tú pohodu mohol mať aj tu, ale s tým, že musel som mať 26 a tu mi stačí 20. To znamená, o 6 stupňov som tu ušetril, ale 6 krát 6%, 36% som mal úsporu. To je tá výhoda. Prečo zaoberáme v plánu obnove o teplnú ochranu budov, hlavne povodové konštrukcie, strecha, čo vám vysvetlím na ďalšom slajde. Preto, aby som zabránil stratu tepla cez ovodových konštrukcií alebo obalové konštrukcie, jednoduchšie povedané. Prečo? Aby som to nemusel tu navýšiť. To je ten dôvod, keď niekto pôjde na návštevu starším rodičom alebo otcovi, povedzme, do takého staršieho domu z nejakej bytovky alebo z nejakého nového domu, vojde tam a povie, že otec, mi je strašne zima, čo to, prečo nekúriš? Otec ukazuje, pozri sa, mám 20 stupňov, prečo ti zima? Áno, on môže mať 20 stupňov vzduchu, teplotu vzduchu, ale tým, že má studenú stenu, súčet je oveľa menej ako 38. Preto je vám zima. A povedzme v tom novom dome alebo bytovke, ktoré je zateplené, do 20 stupňov, tým, že je to vyššia teplota povrchových teplot, mu dáva 38, tak je moje teplo a je v pohode. To je ten rozdiel. A teraz pozrieme sa na to, čo vlastne narušuje tú teplnú pohodu.
Teplná strata najnovšieho. A kde sú tie teplné straty? 25 až 35% máme cez strechu. 25 až 45% máme cez okna. 10 až 15% máme cez podlahy a obvodový plášť 20 až 30%. Z toho dôvodu je, že plán obnovy poskytuje finančné prostriedky, aby ste mohli zatepliť strechu, zatepliť fasádu, vymeniť okna. A v prípade, keď umožní vám rekonštrukcia, tak môžete aj zatepliť podlahu. Ale to je málo, kedy sa stáva. A hlavne tieto tri faktory sú najdôležitejšie. A teraz poďme sa na to pozrieť. Keď to neurobíme, čo sa stane? Stane sa to, čo vidíme na tých obrázkach. Rohy vždy budú mať takéto obraz, alebo takúto situáciu. A hlavné prevláky, lebo je tam betónová konštrukcia, je tam súčenie teplnej vody z betónu veľmi vysoko a nadmerná vlhkosť, ktorá ovplyvňuje vlastne pomalé takýto stav okennej konštrukcie. To všetko je vtedy, keď máme nadmernú teplnú stratu. Preto ten plán obnovy vzniklo, že v rámci tej výzva číslo 3 sme poskytovali 75% zaplatenie všetkých vašich nákladov na obnovu, čo sa týka zateplenia. Výmena okien, ale my sme jednu vec, čo sme od vás chceli, aby ste preukázali, že minimálna úspora primárnej energie musí byť 30%. Mnohí občania nevedia, čo je to tá primárna energia. Tak máme takú možnosť teraz, tak aj o tom budem vám rozprávať, čo to je tá slovo primárna energia, odkiaľ to vôbec vzniká. Tak, ak by ste ušetrili na energiách, to znamená primárna energia kleslo o 30%, tak poskytujeme vám 75%, ale maximálne do 15 000 eur. Ale v prípade, keby ste prekročili 60%, to znamená tú úsporu, tak v tom prípade vám poskytujeme až tých 19 000 eur. To znamená 15 plus 4. Na to máme zhruba 190 miliónov. Táto výzva bola veľmi zaujímavá pre občanov, preto za 14 hodín sme mali 10 000 žiadostí a už 10 001 systém vypol. Takže uvidíme, čo bude vo výzve číslo 4. Teraz, kto vám to vôbec určí, že máte tú 30% úsporu, alebo kto vám to preukáže? Preto existuje systém, ktorý my vám teraz predstavíme. Ak máte dom, ktorý podlieha stavebnému povoleniu, to znamená, že máte toľko tých úkonov, ktoré tu urobíte, akože v rámci obnovy, a zrazu stavebný úrad vám povie, že na to potrebujete nie ohlášku, ale stavebné povolenie. V tomto prípade potom od vás vyžiadame, aby niekto vám vystavil projektové energetické hodnotenie budov. A kto to dokáže robiť, aby ste to potom nedostali do nesprávnych rúk, bohužiaľ veľa z vás takto dostalo v rámci výzve číslo 1, tak na to existuje verejný portál Slovenská komora stavebných inžinierov a tam pôjdete a tu je normálne napísané, že autorizované stavebných inžinierov rolujete a zoberete tých ľudí v tomto zozname, kto má pečiatku číslo 100A1, 410I1, 430I1 a ešte AA, to sú architekti. Títo ľudia môžu vám vystaviť projektové energetické hodnotenie. Aby ste nezabudli, že kto vystaví energetický certifikát, nemusí mať automaticky aj toto povolenie alebo toto pečiatku. Takže je to veľmi dôležité, aby ste pozreli, koho vyberete, lebo občas sa stáva, že ten človek na druhej strane je ochotný všetko robiť, vystaví vám doklad, ktoré hneď my overované, pošleme vám výzvu na doplnenie, že
osoba, ktorá vám vystavil tento dokument, nie je oprávnená. A vy tým, pokiaľ my sa dostaneme k vašemu žiadosti a potom ešte hodnotíme, vám pošleme a vy stratíte veľa času. Preto je dôležité, že akým spôsobom chcete rekonštruovať váš dom, tak presne budete vyberať aj tú odborno spôsobilú osobu. A to, ako som vám povedal. Teraz mám rodinný dom, ktorý vlastne nepodlieha stavebnému povoleniu, to znamená, je len čistý na ohlášku, tak v tomto prípade potrebujem čistý len energetický certifikát, aby mi preukázal, v akom stave sa nachádza môj dom v súčasnosti a čo navrhuje, aby sa dosiahol tá minimálna 30% úspora, alebo v prípade aj nad 60%, aby som sa mohol zapojiť do plánu obnovy. Na to znova slúži portál SKIC, ale tu teraz nerolujem autorizovaných stavebných inžinierov, ale dám to energetická hospodárnosť budov a tu rolujem a tu mám len jediného človeka, ktorý má pečiatko číslo 1, teplná ochrana stavebných konštrukcií budov. Kto má 2, 3, 4, nemôžem osloviť. Len tých, čo majú pečiatko číslo 1. A zavolám mu najlepšie, keď ten dom sa nachádza v blízkosti tej osobe, aby nemusel odcestovať. Lebo ak niekto z druhej konca vám republiky vám zo stola vystaví energetický certifikát, verte tomu, že to nebude dobre, my prídeme na tie chyby a posielame výzvu na doplnenie a stále budeme točiť a točiť okolo tých problémov. Najlepšie je zavolať nikoho, kto je blízko vám, býva, príde, pozrie ten dom a keď máte nejakú projektovú dokumentáciu, zobere a na základe toho vám robí buď ten projektové energetické hodnotenie alebo energetický certifikát. A už toto mám, ale v prípade, keď mám stavebné povolenie, ten časová oprávnenosť, mám 12 mesiacov na to od podpis zmluvy zo Slovenskej agentúry životného prostredia, plán obnovy, mám na to, aby som dokončil tú rekonštrukciu svojho domu. Ale v prípade, keď mám len ohlášku, to znamená menšie opravy, tak na to mám 8 mesiacov po podpísanej zmluve, aby som to dokončil. S tým, že ak preukazujete, že daný materiál, ktorý chcete vo vašom dome používať, neexistuje na trhu, že majú tam niečo s tým dodávateľom problém, tak my vám donesete nejaké potvrdenie a my vám dokážeme to predĺžiť. Ale aj tak všetko musí byť vlastne zrealizované najneskôr do 31. marca 2026. A ako získavate všetky tie informácie? Veľmi jednoducho pôjdete na www.obnovdom.sk a tu máme všetko o tomto programe. Sú tam príručky, tam sú výzvy, čo bolo vtedy, ale vtedy, keď pôjde aktuálna výzva, lebo hovorím, teraz nemáme, až keď začína výzva 4, predtým vás budeme informovať a povieme, že odkedy to bude otvorenia a najlepšie čím skôr sa do toho prihlásiť, vyplniť formulár a poslať nám to, aby sme vás zaregistrovali. No a poďme na konkrétne teraz výhody zapojenia sa do plánu obnovy. Poďme na jeden konkrétny rodinný dom pozrieť, čo sa stalo v tom dome. Vôbec, že sa to oplatí ísť do toho. Tak som to konkrétne jeden rodinný dom, ktorý sám som vlastne bol v tomto dome. A ešte v čase, keď bolo, povedzme, jeseň a ešte potom v zime som s takú termokameru som išiel, aj keď, povedzme, že nebol taký dokonalá kamera nebola, ale predsa sa to dalo zistiť, že kde sú tie teplné straty. Takže ten dom sa nachádza na východe Slovenska, takže šírko má 10 metrov, dĺžko má 10 metrov, výšku má 6,4, dve podlaže, 193 štvorákov má celkovú podlahovú plochu, bol postavený v roku 1975, okna sa vymenalo v roku 2010 s tým, že fasáda nie je zateplená a takisto strecha nie je zateplená. Kotol vidíte v starom stave, to znamená v 91. to bolo, takže
v zime som prišiel, som nafotil, vidíte, že všade sú tie plné straty, ja vidím, kde sú radiátory, dokonca vidím, kde je železobetonová doska. Ten dom je sporobetón, rúbka 380, doska betonová aj strecha zo 150 mm. A teraz čo ideme? Zateplíme to polystyrenom EPS 15 cm a strechu zateplíme 34 cm minerálnu vlnu a takisto ten strop súterénov, lebo súterén je nevykurované a máme Stratesis strop, takže zateplíme aj ten strop zo spodku 5 cm polystyrenom. A plastové dvere na miesto tie hliníkové dvere, čo sme mali. Poďme, čo sa stalo. Ešte predtým jeden záver na to, ako v zime to vyzeralo. Všade, kde vidíte tie žlté farby, to sú samé úniky, samé straty. A tu sú obrovské straty. Ako sa hovorí, že nie som taký bohatý, aby som vykuroval vonkajší vzduch. Prakticky takýto dom zohrieva alebo vykuruje vonkajší vzduch. No. A kde sú problémy? Keď nemám zateplený rodinný dom, tak rostný bod, kde vzniká pleseň, pozrite sa zhruba, keď počítam s tým, že mám v interiére 20, vonku minus 13, relatívna vlhkosť 50, tak sa nachádza rostný bod tesné z interiéra blízko omietky. A prečo mám pleseň? Preto. A pozrite sa, tá nulová stupňov, kde sa nachádza? V strede. To znamená, že celú tú časť až do polovice tej stene, odtiaľ mám vlastne nulu. A od polovice ešte nižšie. Ako nále to zateplím, čo sa stane? Pozrite sa. Rostný bod som dostal až tu, za polystyren. A stena z interiérov vždy mi potom zostane úplne čistý, bez plesňov, nemusím to vôbec potom malovať a nemám ani hygienický problém. A pozrite sa, kde je teraz nula. Nula už nie je v strede moriva, ale až tu je v strede polystyren. To je tá výhoda. Zateplenie. To isté, keď pozerám na strop verande, úplne som tu mal rostný bod tu a potom, keď som zateplil, takže rostný bod až je pod polystyrenom. No a výpočet teplných strát, zistili sme, že máme 26 000 kW teplných strát v prípade, keď dom není zateplený alebo nebol zapojený do plánu obnovy, ale keď zapojím do plánu obnovy, tak už to mám 9537 kW, 9,5, to znamená, že vidím, že oveľa sa mi to znížilo. Čo urobí to na potreba tepla na vykurovanie? Pred obnovou mám 59 300 kWh za rok a po obnove mám 21 400. Strašne sa mi to znížilo. Ale to je len potreba tepla na vykurovanie. Ale my ešte máme energetickú, akože do tých energetických tried a chceme teraz zistiť, že na 1 m štvorcový, čo nám to robí. Tak pozrite sa. Dom pred obnovou mal 384 kWh za rok 1 m štvorcový. Na 1 m štvorcový. To je ten ukazovateľ. A patrilo do Gčka. A čo je to Gčko? Mimoriadne nehospodárne. Išiel som do plánu obnovy. Čo sa mi stalo? Kleslo to na 110. A čo je to? Teraz, aká trieda? Sečka. Čo je to sečko? Vyhovujúca. Nový dom, čo teraz idete stavať, tak patrí do Ačka alebo do Bčka. Ale väčšina teraz po roku 2021 musí byť do Ačka, ale predtým kľudne mohlo byť aj do Bčka. To znamená, veľmi ste teraz blízko, tá rekonštrukcia alebo obnova sa oplotilo. Poďme teraz na peniaze pozrieť.
čo urobí s peniazmi. Takže koľko som ušetril, čo sa týka len na vykurované? 71%. Ale ešte ja mám ďalšiu spotrebu. A čo je to? Musím aj užitkovú teplú vodu zohrievať ničím. A na to potrebujem zhruba 20 kWh na metr štvorcový za rok. A teraz týchto dvoch sčítam, to znamená potreba tepla na vykurované plus potreba tepla na užitkovú teplú vodu. Povedzme, že sme mali tam 110 plus 20, 130, v prípade, keď už mám po obnove. Ale teraz, aby som dostal primárnu energiu, čo odo mňa chce prakticky certifikátor alebo aj plán obnovy, ja ho musím násobiť čím? Váhovým faktorom pre primárnu energiu. A čo je to váhový faktor? Je to vlastne faktor primárnej energie a pre elektrínu násobím 2,2, pre zemný plyn násobím 1,1, ale keď mám kusové drevo, tak násobím 0,1. Preto, teraz hneď vám poviem, kto kúri drevo, aj keď ide zatepliť fasádu, zatepliť strechu, vymeniť okna, ale rozhodne, že teraz sa mu to neoplatí, alebo nemá síly a chce ísť na plyn, tak v tomto prípade nedosiahne tú úsporu primárnej energie. On v tej prvej tabuľke dosiahne tú úsporu, ale tým, že na konci primárnej energie sa násobí ten faktor primárnej energie, alebo váhový faktor, tým, že plyn má 1,1, ale kusové drevo má 0,1. Takže na konci on po zateplení bude mať primárnu energiu ešte pred obnovou oveľa nižšie ako po obnove, lebo zdroj energie zmenil z drevo na plyn. Takže sa im to neoplatí. Ak chce, tak musí znova zostať pri drevách a potom vtedy sa mu to oplatí. A teraz, čo je to vlastne, koľko som ušetril? Idem ísť teraz do plánu obnovy, že sa mi to oplatilo, alebo nie? Áno, 68% som dokázal ušetriť tú primárnu energiu. To znamená, že už kľudne môžem rátať, že môžem pomaly dostať aj tých 19 000 eur. Lebo predtým som bol v triede E zo 444 kWh na metr štvorcový zárob, klesol som na skupinu B na 140 kWh na metr štvorcový zárob, tak som úspel. Teraz chcem vidieť, čo znamená tá ušetrenie energie v peniazoch. Mám 3 možnosti z toho všetkého, čo som narátal. Takže, aká bola spotreba energie pred zapojením do plánu obnovy? Mal som tým, že starý plynový kotol, tak musel som tú potrebu, čo som rátal, potreba tepla, ešte deliť na 0,8, lebo starý kotol ešte k tomu, čo potrebuje plyn na kúrenie, ešte potrebuje na svoj chod ďalšiu energie. Tam je 20%. Zhruba ja na ten starší rodinný dom potreboval som 77 970 kWh za rok. Ale keď pozerám na tarifu D5 SPP z roku 2023, tak jednotková cena pre mňa je 0,059 eur za kWh. A keď ho násobím, tak som v prvom prípade mám v tom starom stave, to znamená, že musel by som vynaložiť 4600 eur na to, aby som mal, povedzme, teplnú pohodu a teplo v dome. Potom som zapojil do plánu obnovy a teraz sa pozriem, koľko mám teraz. Tým, že mám kondenzačný kotol, takže on nepotrebuje ďalšiu energiu, on vlastne sa jedno sa počíta, takže mám zhruba 25 090 kWh a to teraz som klesol z tarife D5 na D3, tak aj cena sa mi zlepšilo, teraz mám 0,050, ale tejto cene, čo vám tu hovorím, tu sú aj z DPA, to znamená, teraz budem ročne platiť 1254. Koľko som ušetril energie za celý ten rok? 52 882 kWh. A koľko to sú v peniazoch? Takže 2538. Ale jasné, že za predpokladu, že potreba sa rovná spotrebou. A teraz pozrieme na tú sumu potom, lebo chceme zistiť, že po koľkých rokoch sa mi to vráti tá investícia.
Ale poďme ešte predtým pozrieť na to, že tá istá množstvo, čo urobilo v roku 2022, lebo vieme, že plyn od 1. januára išlo o 25% hore. Minulý rok som ušetril 2166 ročne, ale teraz šetrím 2538. Zhruba 370 eur len za jeden rok mi vyšlo rozdiel. A neviem o 7 rokov, čo to bude, to ešte bude oveľa horšie. A teraz, koľko stalo to všetko? Lebo to je tiež taká dôležitá otázka. Na jednej strane hovoríme, že musíme obnovovať ten rodinný dom, máme ten nejaký jednotkovú cenu z plánu obnovy a mám ja svojich m2, čo mám. Napríklad obvodový plášť som mal 227, tak podľa toho, čo mi vlastne poskytujú cenu, tak je to 19 579 bez DPH. Lebo my ponúkame bez DPH. Tak povedzme, že aj tú DPH ja zaplatím zo svojich, tak je to 23 495 aj z DPH. Strešný plášť, čo som zateplil tých 107 štvorákov, tak je to zhruba z DPH 3544. Strop, vykrované súterénne som zateplil, čo som dostal prakticky od fondov obnovy, je to 6948 a dvere 529 bez DPH, 635 z DPH, ale som musel aj kotol meniť, takže 4140 aj z DPH. Tým som veľmi úspel v tom, že som tepelnú ochranu budov zlepšené som zabezpečil tak, že mám až 91% opatrené. Ale čo sa týka zdrojov, som zlepšil o 9% z tej celkovej sumy, čo tu miniem. To znamená, až toľko peniazy, 91% mi ide z tých celkové náklady na zlepšené teplné ochrany budov, obalové konštrukcie a 9% mi ide na zlepšené zdroje. A teraz, dobre, toto je v poriadku, ale koľko rokov mi trvá, aby sa mi všetko vrátilo? Preto som hovoril, že musíme spomenúť alebo zapamätať tú sumu 2538, čo sme mali ročné. Ja som to rátal, ak by som predpokladal, že za 7 rokov, tak za 7 rokov to mám 17 766, lebo ročne som ušetril 2538, tak za 7 rokov mám 17 766 eur. K tomu, čo som ušetril za 7 rokov, jednorazovo som ešte dostal od plánu obnovy 19 000. To sú plusy, takže obidva som sčítal, tak mi to vyšlo 36 766 eur. Ale ja som minul 38 761. Tak som to dal, takto som vypočítal, tak mi to vyšlo, že počas tých 7 rokoch sa mi to vráti až tak, že 95% sa mi to vráti, len ja prakticky zaplatím 5%. Ale musíme s tým rátať, že ako som vám povedal, že za rok zmenilo na o 370 eur tá suma, tak môže sa stať, že do 7 rokoch ušetrená bude ešte viac, tak pomaly môže sa stať, že po 7 rokoch komplet sa vám vyrovná a vy nemusíte zo svojich peniazí nič dofinancovať. To je tá výhoda. Ale tieto sumy, čo som tu vám vysvetlil, tu sú sumy, ktoré napríklad, ja som tu rátal až 86 eur napríklad za zateplenie. Ale ja som istý, že to dokážete aj vy lacnejšie robiť, lebo prácu my od vás vložky alebo faktúry nechceme, len za nákup materiálu potrebujeme od vás. Takže prácu môžete urobiť svojpomocné a na konci dať nám čestné vyhlásenie, že som svojpomocné si to zrealizoval, takže DPH prakticky z tej práce tam nebude. Príklad vám hovorím. Keď dáte firma, tak to vôbec to není žiadny problém. Ale ja z praxe vám hovorím, lebo mám aj 20 rokov skúsenosti, čo som robil vlastne realizácie staveb. Ja do tej sume vojdem s tou rekonštrukciou. Včetne lešené a včetne všetky ostatné výdavky, ako rohové lište, základová lišta, takéto veci. Zohrám si zateplenie. No
Kde nás nájdete? Máme 10 kancelárien po celom Slovensku, to znamená, že vo krajských mestách máme a plus mesto Lučenec a takisto Liptovský Mikuláš. Tu sú adresy, takisto aj fotky, kde nás nájdete. Poďme na to, že koľko máme zhruba peniaze na to. 528 miliónov, s tým, že to musíme minúť do roku 2026, ale s tým, že máme aj svoje nejaké milníky, s tým, že v roku 2022-2023 bolo vyhlásené výzva číslo 1, 2 a 3, možno, že bude aj 4, myslím, že áno, ale minimálne očakávame, že v roku 2024 budeme mať 18 000 rodinných domov už podporených z našho plánu. A v roku 2026 dostaneme ten milník, že budeme mať tých 30 000 rodinných domov. Takže čo lepšie ako tá posledná veta, ako je tu napísané, že najlacnejšia energie je tá, ktorú netreba vyrobiť. Nie je dôležité, že akým zdrojom idem akým zdrojom idem kúriť v tom svojom dome. Alebo mám solár, alebo mám fotovoltaiku. To je jedna stránka. V prvom rade, tam, kde bývam, to, čo ma rozdeľuje od vonkajšie prostredie, musím zlepšiť jeho teplotechnické vlastnosti. Čo znamená teplotechnické vlastnosti? S tým, aby čím menej mal by mať prechod tepla. Čím kvalitnejší materiál alebo izoláciu používam na strechu alebo na ovodový plášť, tak tým zamedzujem únik tepla. A potom už zaoberám, aký zdroj. Či budem kúriť plynom, alebo elektrikou, alebo povedzme, že mám fotovoltaiku. Ale v prvom rade musím zamedziť tú šírenie tepla z interiéru do exteriéru. Takže ďakujem veľmi pekne. Teraz určite bude priestor aj na otázky, takže kľudne môžete sa opýtať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za prezentáciu. Naozaj zaujímavý program a podľa toho, čo ste hovorili na začiatku, že teda koľko tých rodinných domov na Slovensku máme, ktoré sú teda pravdepodobne v dosť zlom stave a naozaj tú obnovu vyžadujú, tak je skvelé, že tu takáto príležitosť je. Máme jednu otázku, ktorá sa týka doby realizácie, že či teda realizácia nie je do 10 mesiacov od podpisu zmluvy, že takáto informácia je zverejnená na stránke Obnov dom. My máme vlastne takto, do 3 mesiacov v rámci V3 museli nám prekladať energetický certifikát a od tej doby, ako vlastne podpíšeme s tými zmluvu, máme 8 mesiacov, neviem, kde to, tak podľa informácií, ktoré mám ja, to je prakticky, ako som vám povedal, že to je, takéto máme. 12 mesiacov, keď máme v prípade stavebné povolenie a 8 mesiacov máme, keď v prípade je ohláška. Po podpísané zmluvy. A nemáte s tým problémy, keď teda v súčasnosti sú aj nejaké možno aj problémy s dostupnosťou niektorých stavebných materiálov. Sice ste hovorili, že teda je to možné predĺžiť, ale teda nie je to problém v takej krátkej, neviem, 1 rok, či je krátka doba, alebo teda či je to tak dostatočné na to, aby sa to dalo zrealizovať tá obnova, práve s ohľadom na tú dostupnosť materiálov. Viete čo, pokiaľ viem, s dostupnosťou materiálov to není žiadny problém, akurát boli nejaké obdobie, kde bolo problém s tepelným čerpadlom, že povedzme ako zdroj energie, ako obnoviteľný zdroj, ich bolo nedostatok a trvalo. Ale teraz, keď som rozprával, tak sú tu tie predajcovia, ktoré povedali, že ak chceš, tak hneď ti zoženiem. Tak keď pre mňa zožené, tak určite on to chce predávať, takže myslím, že pre každého by to zohnal. Takže a čo sa týka zateplenia fasády a strechy, myslím, že je dostatok polystyrenu, máme veľa výrobcov na Slovensku, takže myslím, že s týmto není problém.
A ja skutočne, ako vravím, mám vyše 20 rokov prax, takisto, čo som realizoval na Slovensku. A keď som to chcel, tak aj zložitý dom za 3 mesiace som to mohol kľudne zrealizovať. S tým, že musíte mať dobre plánované. Že ak niekto začína náraz 4 stavby a má, povedzme, 7 pracovníkov, tak jasne, že to nestihne. Takže treba pri výber tých ľudí, ktorí by zrealizovali, človek musí byť dostatočne opatrný, aby našiel takých, čo skutočne v takom čase dokážu robiť, aby nebudú vyhovárať na materiál, alebo že sme zaneprázdnení. Treba to zvážiť. Máme tu doplnenie k tej otázke od našej poslucháčky, teda naozaj, že cituje z toho, čo je zverejnené na webe, že naozaj je to realizácia projektu musí byť ukončená do 10 mesiacov po podpise zmluvy, najneskôr však do 31. marca 2026, takže to je... Dobre, tak ja sa to preverujem, tak, lebo viem, že to boli možno, že ja tu mám chybu, alebo ja to zistím, že dáme to do súhľadu, ale 12 mesiacov zostane predstavené povolenie. Uh-huh. Dobre, ďakujeme Ďakujem za veľmi. Tak ak teda bude teda prípadne upresnená informácia na webe. Ďakujeme. Ja by som sa možno chcela spýtať, kým sa nám objaví ďalšia otázka. Mňa by zaujímalo, lebo my v našom projekte teda naozaj aj v rámci teda znižovania emisí podporujeme alebo propagujeme používanie prírodných materiálov, že teda nie je to len o tej samotnej úspore, ktorú zateplovaním vieme dosiahnuť, ale možno aj o tej tej úspore emisí skleníkových plynov, ktoré dosiahneme použitím prírodných materiálov. Že či náhodou toto sa nejakým spôsobom nezohľadňuje alebo nezvažuje vo vašom projekte. Tak je to veľmi ťažko. Ja vám poviem prečo. Ako ste vravili, že vy máte nejaký rodinný dom, ktorý je teraz v tom hrubý šúr, áno, že stávate a ste tam mi vysvetlili, že sú to panely, ktoré je tam sláma s niečím. Sláma má veľmi dobrú teplnú vlastnosti, to znamená, že súčinenie teplnej vodivosti má nízku. A predstavte si, že je to nová stavba, tak vy máte normálnu zabetonovanú deku a teraz niekto príde a postaví ten dom s tými materiálmi, ktoré má skutočne najnižšiu súčinenie teplnej vodivosti. A je to skvelé. Dá sa, funguje to. Ale čo urobíme so starším rodinným domom, ktoré je tam použité, povedzme, že tehly alebo kameň, ja už nedokážem to znova, tú obálku na novo robiť, lebo by to bolo strašne drahé. Takže musím ten prírodný materiál, čo povieme, to nedokáže to svoje dostatočnú hrúbku, ako povedzme polystyren, zabezpečiť, aby zamedzil tú stratu tepla. Takže to je ten problém. Keď mám novú stavbu, môžem. Keď chcem byť, neže ekologicky rozmyslený človek, ale celkovo, že chcem mať materiál na báze prírodného materiálu, tak mám nad čím rozmýšľať. Ale pri obnove staršieho rodinného domu už túto možnosť nemám. Lebo nedokážem takýto materiál zohnať. Takže preto musím zostať v tom, čo mi navrhujú, a je to, keď je starší rodinný dom, ktorý vlastne nemá tú hydroizoláciu pod mrývom, tak odporúčam jednoznačne používať sklenú vátu ako zateplovací materiál, ale v prípade, keď tú hydroizoláciu má pod mrývom, tak môžete kľudne aj polystyren používať. Takže to je ten problém medzi staršími rodinnými domami a novými. Ďakujem. A máme teda ďalšiu otázku, konkrétne asi od jedného z prijímateľov, že teda ak dostanú povolenie neskôr k žiadosti, ktorá bola podaná 24. februára, napríklad až v auguste, či sa dá predĺžiť termín, nakoľko zateplovanie by potom spadalo práve na zimné obdobie, kedy sa to nedá realizovať, a potom to vychádza na
to ukončenie práve v čase najväčšej vyťaženosti tých dodávateľských firiem, apríl, máj, jún, takže v podstate skôr to omeškanie vznikne možno aj mimo viny, alebo nie z viny toho žiadateľa, alebo to je teda toho príjemcu podpory. Bohužiaľ, takú možnosť máme. To znamená, že pre nás je relevantný dôvod, aby sme to predĺžili tú zmluvu, je to, že nedostatok materiálu na trhu, čo musí byť aj preukázané tým predajcom alebo výrobcom. Takže táto možnosť, že dostali neskôr, bohužiaľ to nie. Lebo od podpis zmluvy od nás žiadateľ má čas v prípade stavebného povolenia 12 mesiacov a teraz možno, že to opravím, takisto pri ohlášku 10 mesiacov. Takže bohužiaľ toto nie je ten dôvod, že som neskoro dostal. Vy musíte mať všetko skôr. To znamená, keby som ja bol žiadateľom, najprv vybavím stavebné povolenie, vybavím ohlášku, tak to zapojím. Ohláška sa to dá jednoduché, ale hlavne, keď potrebujem stavebné povolenie, musím to mať v rukách, až vtedy sa zapojím do plánu obnovy. Že povedzme, že pošlem žiadosť, tak ako v rámci tej V3, čo bol, výzva číslo 3, do 3 mesiacov od oznám, čo sme vlastne, zmluvu, čo sme vlastne poslali, potrebovali sme od vás tu energetický certifikát alebo projektové energetické hodnotenie, aby ste nám poslali. A ja okamžite, ako dostanem zmluvu, na druhý deň môžem to poslať. A pekne od tejto chvíle mám 12 mesiacov na to, aby som to zrealizoval. Tak by som to rozmýšľal, bez stresu a s dobrým plánom, aby som to zrealizoval v čase. Ďakujeme. Podobná otázka je, teda ak aj to omeškanie vznikne vinou omeškania firmy pri realizácii, hej, že je dohodnutý nejaký termín realizácie s dodávateľom a oni to pretiahnu. Nemôžeme to pretlačiť. Potom ďalšia otázka, ak teda náš poslucháč má v certifikáte nejaké opatrenia na zateplenie starého kamenného domu a počas rekonštrukcie sa zistí, že je lepšie iné riešenie, môže sa to zohľadniť? Ako sa to bude odlišovať od pôvodného certifikátu? V rámci certifikátu my zaoberáme súčiniteľ prechodu tepla, to nazývame Účka, takže ako Urban, občas takto aj hovorím, aby ľudia bližšie to vedeli o tom, že čo to je. To je súčiniteľ prechodu tepla. A my pozrieme, že vo východiskovom stave ste akú mali hodnotu a v navrhovanom stave akú teraz budete mať. Ak sa znížilo, tak my vám to uznávame. Lebo toto vyjadruje tá odborná spôsobilá osoba. Ale my nezaoberáme spôsob znížené, alebo my nezaoberáme technológie, ktoré si to tam používali. Druh materiálu vôbec nezaoberáme. Absolútne. Pre nás je dôležité, aby niekto potom na konci v rámci žiadosť o platby, keď prenesiete nám energetický certifikát a zrazu tam bude rozdiel materiálu, vôbec nám nevadí. My sa pozrieme práve na ten súčiniteľ prechodu tepla. Povedzme, že u steny pred obnovou bolo 1,8. Po obnove je 0,5. Pre nás to stačí. Pozrieme sa, koľko máte metr štvorcový. My vám to preplatíme tých 75% v rámci trojky. Ale nepozeráme na to, že predtým vám to navrhoval, povedzme, že polystyren a teraz vy ste to tam v popise máte, že to je už teraz sklená váta. Absolútne. Pre nás je dôležité to, čo tá odborná spôsobila osoba vyjadril v tom energetickom certifikáte alebo projektovom energetického hodnotenie hodnotu súčiniteľ prechodu tepla. Pred a po obnove. Ďakujem. A teda je tu ešte reakcia na tú otázku, teda dobu realizácie 10 mesiacov, že termíny 12 a 8 mesiacov sa týkali pilotných výziev a že v tretej výzve bol tento termín zjednotený na 10 mesiacov bez ohľadu na to, či ide o stavebné konanie alebo len ohlášku.
Dobre, ďakujem za upozornenie. To len také ešte reakcia. A teda ďalšia otázka. Pokiaľ teda poslucháč rieši zateplenie starého domu, kde sú 3 steny do exteriéru a 4. je súčasťou stodoly a chlieva, kde sa nebude bývať a teda sa nemusí zateplovať, bude to zohľadnené, nakoľko píšete, že zateplené musia byť 4 steny domu? Nemusí byť vôbec. Certifikátor vám to označí. To znamená, ak vy nezateplíte tú stenu, my ho nazývame vnútorná stena, tak tam budete mať práve únik tepla, lebo v tom nevykurovanom miestnosti tam budete mať určite nejako 2-3 stupne a vy v interiéru budete mať 20. Je to pre vás nevýhoda, ale keď máte možnosť, tak nie zo strany tam, kde bývate, ale z tej druhej strany, môžete aj tú stenu zatepliť, my vám to preplatíme. Ale v prípade, keď certifikátor neoznačí, tak my keď pozeráme všetky steny pred a všetky steny po, tak tie steny, ktoré sa zmenili, ten súčinný prechod do tepla, vám to preplatíme, koľko metrov štvorcový čo mal. A tá stena, čo nezmenila ten súčinný prechod do tepla, tak nemáte nárok na to. My takto porovnávame. Inak aj vy, keď vyplníte žiadosť, tak musíte do žiadosti vyplniť také údaje, ktoré vlastne odčítate od certifikátu alebo projektového energetického hodnotenia. To znamená, tam, kde sám vidíte, že sa zmenilo súčinný prechod do tepla tak automaticky tam už musím vlastne rátať s tým a prepísať to do žiadosti, sčítať. A tam, kde sa nezmenilo, tak toto množstvo nebudem dávať do žiadosti. Aj keď dávate, a my hneď na to prídeme a pošleme vám, že nesúhľad, že vy ste do žiadosti napísali napríklad 150 štvorákov, my sme zistili, že jednu stenu ste nezateplili, tak je to 120. A vy potom súhlasíte s tým, alebo poviete, že nie, potom zase my napíšeme, že certifikát takto píše a bohužiaľ súčinný prechod do tepla sa nezmenilo, tak nemáte nárok na to. Takže kľudne môžete mať, povedzme, že keď máte 4 len 2 steny alebo 3 steny, to je úplne záleží od certifikátora alebo odborno spôsobilá osoba, ktoré vám tým 2 stenám, alebo neviem, ešte strechu aj vymenia okien, dokáže vám zabezpečiť tú úsporu 30%. Ak nie, tak to musí byť tá teplo potom stena zateplená. My s tým nezaoberáme. To je čiste na to odborné spôsobilú osobu, ktoré on určuje, že akým spôsobom dosiahne tú 30% úsporu primárnej energie. A my potom rešpektujeme toto jeho rozhodnutie. Ďakujeme. A ešte je tu otázka, ako rýchlo sa potom realizuje platba po schválení teda všetkých podkladov. Je to pre prípad, ak teda ten žiadateľ má požičané peniaze od banky, aby si zbytočne teda nepretlžoval dlh, že či to nie je náhodou aj pol roka po schválení teda všetkých podkladov. Takto. Výzva číslo 1 a 2, čo bolo, to bolo pilotné výzve. Mali sme tam zložitejší postup hodnotenia. To znamená, že veľmi tak predstavte si, že tam je bezohonnosť, to znamená, museli sme tam mať výpis registra, museli sme mať list vlastníctvo, museli sme mať napríklad preveriť, že ten certifikát alebo projektové energetické hodnotenie oprávnená osoba to zabezpečil alebo to vystavil. Napríklad v sociálnej poisťovne, že nemá nejakú podĺžnosť a plus iné danové nedoplatky. A to všetko sme museli preveriť. A to ovplyvnilo to, čo dneska sme. A ešte k tomu musím pridať, bohužiaľ, že až 80% môžem povedať, že žiadosti neboli správne vyplnené. A potom my sme museli poslať výzvu na doplnenie. Jedenkrát, druhýkrát, až 3-krát, lebo 3-krát dosť, toto máme aj my. A to každá reakcia, čo potom prišla na to, a my sme poslali
to zobralo kopu času tých našich hodnotiteľov a preto sa stalo to, čo sa stalo. Ale v rámci trojke, výzva číslo 3, tak my máme to zjednodušené, takže tam pôjde oveľa rýchlejšie, ale bohužiaľ musíme dokončiť aj jednotku. Dvojka už je dokončená, každý už má oznam alebo hodnotené, že má aký problém tam alebo nemá. Oznam o splnené mu išlo, ale v rámci trojke oveľa rýchlejšie to ide. Ale bohužiaľ, tí naši ľudia na pobočkách sú tak vyťažené, lebo robíme maximum. Skutočne musím zastavať všetkých, robíme maximum, ale potrebujeme aj od občanov, aby mali trpezlivosť, lebo skutočne keď to množstvo ľudí, ktoré robia na tých pobočkách, bohužiaľ tak málo a toľko žiadostí, čo máme, a toľko chýb, dokonca predstavte, že tie odborné spôsobilé osoby vám nedodávajú kompletné informácie. Chýbajú tam. A my potom musíme zase vyzývať ich, že prosím vás, pošlete nám toto. Raz pošle, potom raz niečo chýba. To znamená, že tým, že bola pilotná výzva, bola strašne veľa chýb tam. Takže musíme z toho sa poučiť a verím tomu, že v budúcnosti to bude oveľa rýchlejšie, ale musíme toto hodnotenie robiť tak, ako nám sú určené pravidlá. Nemôžeme to obísť. Ale určite, kto podal žiadosť a ten žiadosť mu prišlo oznámo splnené, kľudne môžete byť a verte mi, že tie peniaze dostanete. Ja viem, že keď ste požičali od banky, tak je to tam problém, lebo sú roky, ale bohužiaľ robíme všetko, čo v našich silách. Aké obdobie trvá vlastne od toho schválenia žiadosti až do vyplatenia? Lebo takto, v prvom rade je tak, že v rámci jednotky, keď dvojky rozprávame, my sme poslali oznam splnené, že vy už máte všetko v poriadku a môžete to teraz akože zrealizovať, alebo keď už máte zrealizované, tak pošlite nám teraz, zapojte sa do žiadosť o platbu. On, keď už od nás dostal oznam splnené, tak potom znova ide na našu stránku a tam vyplňa ten žiadosť o platbu. A tam preloží už tú druhý certifikát po obnove. A my potom prebereme tú poštu a ideme to otvoriť postupne takisto a zistíme, aký mal energetický certifikát pred, ako teraz má, čo splnil a fotodokumentácia je tam, že všetko je v poriadku, čo mal pred a čo má po. Ak bude všetko v poriadku, tak pôjde na platbu. To znamená s tým, že sa vlastne už tam nemáme čo zdržovať, len sa k tomu musíme dostať postupne. Preto je najlepšie vždy tú príručku riadne preštudovať a na základe toho pripraviť všetky podklady, aby vám neprišlo výzva na doplnenie. Takže toto je veľmi dôležité. Nájsť takýchto odborných spôsobilých osôb, ktoré skutočne dodávajú vám kompletne všetko. Lebo oni potom vám dodajú, ale musí od nás ísť výzva na doplnenie, oni raz doplňajú, my zistíme za ďalšiu chybu, za doplňajú, bohužiaľ, takýto proces. Ale treba byť trpezlivý, ale raz, keď som sa zapojil do plánu obnovy a mám oznam splnené a urobím tak, ako bolo v tej zmluve, alebo tam máme tak, voláme kontrolný výpočet, tak verte tomu, že tie peniaze dostanete. A to je jedinečná taká možnosť teraz na Slovensku a lepšiu možnosť nemá, to by som povedal, financované obnovu škodom. Treba byť trpezlivý. Dobre, tak ale zjavne záujem je veľký, keď hovoríte, že sa vlastne v prípade výzvy sa to naplnilo behom niekoľko hodín, teda tie žiadosti, takže záujem je určite obrovský. Áno, len potom problémy sú možno pri tej realizácii, akým sa to teda aj celé prefinancuje. Ešte je tu, máme ešte dve otázky, už teda pomaly sme naplnili náš čas, ale prišli ešte dve otázky. Jedna stále sa týka tej doby tých 10 mesiacov, či teda do tej doby realizácie spadá aj vyhotovenie certifikátu, toho druhého certifikátu, či aj ten musí byť dodaný, alebo či tých 10 mesiacov je naozaj na realizáciu a na práce. No, to je komplet. To znamená, že od
musí byť tým, čo znamená ten druhý certifikát. Ten certifikát druhý znamená, že ste to dokončili. To je súvisí jeden s druhým. Lebo vy ako môžete dokončiť, keď nemáte certifikát? Čím to preukážete? Preukážete tým, že si to pošlete nám ten druhý certifikát. Ten druhý certifikát o tom hovorí, že ste to dokončili. Slovne sa to nedá. Áno. To znamená, že od čas podpísané zmluvy ukončené. To znamená, že vystaví sa vám certifikát a ten dátum pre nás je dôležitý, že ste to ukončili. Ako nále ukončíte, tak idete na náš web stránku a vyplníte žiadosť o platbu. To my hovoríme, že žiadosť o platbu. A vtedy posielate nám aj tú prílohu. A ten certifikát o tom hovorí, že ste skončili. Nie vaše vyjadrenie, alebo e-mail, alebo čo. A potom je tu ešte teda taká otázka alebo pripomienka, či neuvažujete v ďalších výzvach vyžadovať pred obnovou projektové energetické hodnotenie, keďže tento dokument je podrobnejší a výpovednejší ako energetický certifikát a dá odpoveď aj na otázku nie len, čo sa bude robiť, ale aj akou technológiou a procesom. Dobrá otázka, veľmi. Ďakujem za takúto otázku. Chceme vám oznámiť, že aj teraz, čo sme mali v rámci jednotky, dvojky, aj trojke, aj v budúcnosti, vždy projektové energetické hodnotenie má vyššiu váhu ako energetický certifikát. Vy, keď váš dom, povedzme, že idete vymeniť len okna a idete zatepliť fasádu a je to len ohláška, vy kľudne môžete mať aj projektové energetické hodnotenie. Bez problému. To znamená, má vyššiu váhu, ale je to drahšie a preto sme vlastne takú alternatívu dali občanom, že vystavte energetický certifikát a nám stačí, keď máte ohlášku, lebo je to, podľa informácií, ktoré ja mám, je to polovica cena projektové energetického hodnotenia. Takže preto sme robili. A to máte. A som počul, že už teraz sú také problémy, že certifikátory nestíhajú, povedzme, že na začiatok, a ľudia radšej to preplatia a idú vystavovať to projektové energetické hodnotenie. My s tým nemáme problém. Ale po obnove už tam projektové energetické hodnotenie nemôže existovať, tam musí byť potom energetický certifikát. A to bola veľmi dobrá otázka, dobre, že ste mi to dali takúto otázku, takže aj to bol ten odpoveď. Takže ďakujeme pekne, to najlepšie na záver. A ešte teda, ak sa môžem spýtať, kedy sa plánuje ďalšia výzva? Len tak už naozaj poslednú otázku na záver. Viete, že sa všetko vymenilo na Slovensku, takže máme nové vedenie a tak. Takže možno, že počítame, ak by to všetko pekne išlo, tak v septembri by sme mohli mať to výzvu číslo 4. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne nášmu dnešnému prezentujúcemu a aj všetkým našim účastníkom za veľmi zaujímavé otázky. Naozaj vidno, že o tento program je na Slovensku záujem, čo je výborné. A teda chcela by som vás ešte, alebo teda pripomenúť možno ďalšie aktivity nášho projektu a na ďalšie podujatia, ktoré ešte budú pokračovať až do októbra tohto roku. Každý mesiac vám budeme ďalej prinášať podobné webináre takto vo večerných hodinách, vo štvrtky a takisto ešte nás čaká v auguste posledný workshop na tom našom demonstračnom minidomčeku v Hrubom Šúre. A z celej jeho realizácie a výstavby budeme ďalej zverejňovať infolisty a príručky o tom, že ako vlastne tento domček bol postavený, čiže budú to návody, ktoré môžete potom využiť aj sami pri realizácii svojich stavieb. Takže ďakujem všetkým veľmi pekne za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri ďalších našich podujatiach. Ďakujem pekne. Ja takisto ďakujem vám všetkým, takže pekný večer. Dovidenia.